darúčka na prstičky, zovieme ich do pestičky. Bum, bum, na brátka, to je rozprávka krátka. Bum, bum, na brátka, to je rozprávka krátka. Ahoj, ahoj, milé deti, a zdravím aj všetkých dospelákov, ktorí majú radi rozprávky. Dnešnú rozprávku som pre vás opäť vybrala od významného slovenského zberateľa ľudových rozprávok Pavla Dobšinského a volá sa Mišacia bundička. Kde bolo, tam bolo, za siedmými horami a siedmými dolami, kde sa voda sypala a piesok sa lial, bol jeden vysoký zámok. V zámku býval bohatý pán so ženou, dcérou aj čeľaďou. Na neborku ženu však zrazu čosi prišlo. Ochorela na smrť. Keď videla, že už nevyzdravie, povedala svojmu mužovi: "Počúvni ma, ak sa ešte budeš chcieť oženiť, len takú si zober, ako som bola ja. Ani krajšiu, ani špatnejšiu." Ledva to dopovedala, bolo po nej. Zámocký pán ostal vdovcom, ale len do roka. Po roku zatúžil znova sa oženiť. Hneď teda vypravil na všetky strany poslov, aby mu vyhľadali rovnakú nevestu, ako bola jeho nebohá žena. Poslovia chodili dlho, ale rovnakú ženu nikde nemohli nájsť. Pán bol veľmi smutný a ničo nevedelo potešiť. Raz sa zahľadil na svoju dcéru a zrazu sa mu zazdalo, že má pred sebou svoju nebohú ženu. Hneď si zaumienil, že práve ona sa musí stať jeho ženou. Zašiel raz do jej izby, sadol si a začal pekne okolo nej. Cére sa páčilo, že sa otec rozveselil. Už ho dávno nevidela takého. Nevedela chúďa, čo mu chodí po rozume. Medzi rečou, lebo on veru vedel pekne rozprávať, jej povedal, čo má za ľubom. Keď to dcéra počula, aj sa zahambila, ale aj preľakla. "Ach, otec môj drahý, čo vám to na um prišlo? Že by som mala ja za vás ísť? Dcéra za otca? Veď by to bol veľký hriech," povedala a pustila sa do plaču. On sa však držal svojho, nech sa čokoľvek stane, ona musí byť jeho ženou. "No už keď musím, tak musím," napokon pritakala dcéra. "Ale skôr za vás nepôjdem, kým mi nedáte vyhotoviť hviezdičkové šaty, čo sa do vajcovej škrupiny vojdú." Kde ich vzal, tam ich vzal, otec také hviezdičkové šaty dcere dal. Boli veru pekné, aj dievčaťu sa páčili. "No, dievka moja, zajtra pôjdeme na sobáš," rozhodol jej otec. "Veru ešte nie, otec, iba keď mi dáte ušiť mesiačikové šaty," odmietla dcéra a odišla. Otca to hnevalo. "Kdeže ja zasa také šaty vezmem?" myslel si. Ale naveľa, naveľa aj tie mesiačikové šaty svojej dcére posháňal. "Dievka moja, už máš, čo si žiadala. Zajtra pôjdeme na sobáš." "Ej, ešte nie, otec. Až keď mi dáte slniečkové šaty." Otec jej posháňal aj tie. "A teraz už poď," prikázal. "Ideme na sobáš." "Ešte nemôžem ísť," namietalo dievča. "Len keď mi dáte ušiť takú myšaciu bundičku, z ktorej mi budú len oči vidno. Potom mi vykumštujete hmlu, ktorá ma poslúchne, keď zavolám, predo mnou vidno, za mnou tma, a urobí tak, aby ma nikto nevidel. Nechcem, aby sa na mňa ľudia pozerali, že si s otcom na sobáš idem. Musela by som sa hanbiť."
hoci aj horko ťažko, otcovi sa podarilo vyplniť aj túto jej podmienku. Teraz, dievka moja, vraví dcére, už máš všetko, čo si si len žiadala. Zajtra musíš ísť na sobáš. Dievča nič nepovedalo, len kývlo hlavou, ako by mu dosviečalo. Zámocký pán sa potešil, že sa už čoskoro splní jeho vôľa a odobral sa spať, ale dievča ani oči nezažmúrilo. Keď po polnoci kohút poprvý raz zaspieval, dievčina vstala. Hodila na seba myšaciu bundičku, zobrala si trojaké šaty vo vajcových škrupinách a povedala: predo mnou vidno, za mnou tma. Nocou sa pustila do šírého sveta. Išla, išla a stretávala veľa ľudí. Nikto ju však nespoznal. Napokon sa dostala do jednej veľkej hory. Bola už noc. Čo mala robiť? Bála sa divých zverov, aby ju v tej tme neroztrhali, vyškriabala sa teda na jeden vysoký strom a tam čakala zorničku. Práve v tej hore bol na poľovačke mladý kráľ. Pustil psov a tí sa rozbehli po hore, ale dlho nemohli nič vyňuchať. Zrazu však začali z plného hrdla brechať. Kráľ jastril, z ktorej strany zver vyskočí, ale tej nikde. Keď chvíľu darmo čakal, pomyslel si, že zájde bližšie k psom, lebo sa mu zdalo, že stále na jednom mieste štekajú. Podišiel k ním a videl, ako okolo jedného stromu obskakujú a jednostaj štekajú do hora. Kráľ sa obzeral, kde by čo mohlo byť, a tu zbadal na strome akúsi divnú stvoru. Natiahol kušu, zamieril a v tom začul hlas. Nestrieľaj, nestrieľaj, veď som ja nie zlé, ale dobré. Kráľ sa zarazil a odpovedal. Nuž, keď si dobré, zídi dolu. Dievčina zliezla dole, padla pred kráľom na kolená a prosila, aby jej len nič neurobil, ale vzal ju do svojho dvora, že mu bude aspoň drevo nosiť a v peci kúriť. Kráľ privolil a zobral ju so sebou. Každý, kto ju zočil, prizeral sa a smial tej divnej stvore. Dievčina v myšacej bundičke robila, čo jej prikázali, pomáhala v kuchyni a pretože sa vedela dobre obracať, kuchárovi sa zapáčila. Takto trvalo určitý čas. V kráľovskom meste sa raz začali chystať na tri bály, čo sa mali konať jeden za druhým. Aj mladý kráľ sa chystal na tanec a prikázal, aby mu doniesli vyčistené čižmy. Poslali s nimi myšaciu bundičku. Keď ju kráľ zazrel, veľmi sa namrzel. Vari mi už nemá kto iný poslúžiť, zahundral a hodil čižmy za ňou. Museli mu doniesť druhý pár a až potom sa pobral na tanec. Myšacia bundička prosila kuchára, aby jej dovolil aspoň kľúčovou dierkou nazrieť do tanečnej sály. Och, ty škrata, len by si tam zavadzala, odbil ju kuchár. Len ty seď tu, vo svojom kúte. Dievčina dlho domrzala, tak jej to napokon dovolil. Ona nelenila, shodila bundičku a obliekla hviezdičkové šaty. Šepla, predo mnou vidno, za mnou tma. A nezbadal ju ani duch. Hneď sa ocitla tam, kde hostia tancovali. Sotva, že vkročila dnu, hneď sa na ňu upreli všetky oči a mladý kráľ sa ani nepozrel na ostatné dievčiny a kňažné. Len sa okolo nej mal, s ňou sa schováral a tancoval. Do uška jej šepol, aby mu povedala, kto je a skadiaľ prišla. Dievčina sa len usmiala a odpovedala: ja som zo zámku Čižmice Bice. A o chvíľočku, ako prišla, tak aj odišla. Predo mnou vidno, za mnou tma
a nebolo jej. Doma hviezdičkové šaty skryla a zase si prehodila bundičku. Mladý kráľ bol po tancovačke smutný, neveselý, stále nad niečím premýšľal. Hneď na druhý deň zvolal svojich radcov, aby sa dozvedel o zámku či žmicebice, ale tí mu veru nič nevedeli povedať. Pripravoval sa ďalší ples a aj kráľ sa naň chystal. Prikázal, nech mu donesú vody, aby sa umyl. Doniesla mu ju dievčina v myšacej bundičke, ale kráľa to opäť nahnevalo. Schytil misu s vodou a hodil ju po dievčine. Vračí by sa on v takej vode umýval, čo mu popolvár donesie. A museli mu doniesť druhú. Keď sa kráľ vyobliekal a odišiel, dievčina sa zasa vypýtala od kuchára, či smie čo len kľúčovou dierkou nazrieť na tú tancovačku. Keď jej to dovolil, obliekla si mesiačikové šaty a predo mnou vidno, za mnou tma, zrazu sa objavila medzi tancujúcimi. Kráľovi sa pekná dievčina v mesiačikových šatách veľmi zapáčila. Hneď zase začal, kto je a skadiaľ. A vraj nech už nežartuje, že chce vedieť pravdu. Myšacia bundička sa len usmiala a odpovedala. Ja som zo zámku Misicebice. A bola to tvoja sestra či kamarátka, čo minule bola na plese v hviezdičkových šatách? Spýtal sa kráľ. Áno, dievčina mu na to. Je to moja najlepšia kamarátka. Býva v zámku Čižmicebice. Potom sa ešte chvíľu zabávali, ale zrazu ako sa objavila, tak zmizla. Len si pomyslela. Predo mnou vidno, za mnou tma a bola doma. Mesiačikové šaty ukryla a obliekla si bundičku. Kuchára pohostila vybranými maškrtami, čo jej dali na tancovačke. Mladému kráľovi nebolo do smiechu. Dal zavolať svojich radcov, ale tí o zámku Misicebice vedeli toľko, ako on sám. Nič sa nedozvedel a tak netrpezlivo čakal tretí ples, či to krásne dievča bude zasa vidieť. Ako sa na tretí tanec chystal, prikázal, aby mu doniesli hrebeň, chcel si učesať vlasy. Myšacia bundička mu ho doniesla, ale kráľ sa nahneval a hodil ho po nej. Museli mu doniesť druhý. Kráľ sa pobral na ples a kuchár opäť dovolil dievčaťu podívať sa kľúčovou dierkou na tancovačku. Pristrojila sa do slniečkových šiat a predo mnou vidno, za mnou tma, nezazrel ju nikto, len sa zrazu medzi tanečnicami zaskvela. Mladý kráľ až tak rástol od radosti a ani na krok od nej neodišiel. Zasa sa jej len vypitoval a chcel, aby mu povedala, kto je a skadiaľ. A aby mu uverila, že ju má rád, dal jej zlatý prsteň. Dievča sa na neho len usmialo. Ja som zo zámku Hrebenicebice, povedá. A poznáš tie dievčiny, čo boli na predošlých tancovačkách? Jedna bola vo hviezdičkových, druhá v mesiačikových šatách. Akože by som ich nepoznala, povie mu dievča. Veď sú to moje najlepšie kamarátky. Jedna zo zámku Čižmicebice a druhá zo zámku Misicebice. A začala sa poberať domov. Kráľ ju chcel odprevadiť, ale ona nechcela. Keď vyšla, tu sa kráľ vykradol za ňou. Chcel vystriehnuť, kam pôjde. Ale ona si len pomyslela, predo mnou vidno, za mnou tma a hneď mu zmizla z očí. Prišla domov, slniečkové šaty bundičkou zakryla a všetky sladké maškrty, čo dostala na tancovačke, dala kuchárovi. Kráľ nevedel, čo robiť. Ani jesť, ani piť sa mu nechcelo. Len občas rozkázal, aby mu uvarili demikát. Kuchár varil polievku
a bundička sa okolo neho obšmietala. Keď nakrájal chleba, nadrobil brindze, posolil a horúcou vodou zalial, kto si ho odvolal preč. Myšacia bundička nelenila. Schytila misku, pustila do nej darovaný prsteň a zaniesla kráľovi. Kráľ hľadel z obloka, ani nevidel, kto demikátne sie. Zamyslený si sadol ku stolu. Keď si naberal polievky na tanier, v mise voľačo zaštrngotalo. Prizrel sa, čo to je, a vidí svoj vlastný prsteň. Hneď si dal zavolať kuchára. Kto to varil? Pýtal sa. Ja, kuchár mu na to. Tak ty si aj prsteň dal do misy? Pýtal sa kráľ. Ja veru nie. Tak kto to bol? Prísne sa vypytoval kráľ. Veru ja neviem, jachtal prestrašený kuchár. Iba ak tá potvora myšacia. Musím sa priznať, že ona ten demikát niesla na stôl. Kráľ sa rozhneval, že mu taká nepekná stvora doniesla jesť. Privlečte ju sem, rozkázal. Dievčina smelo prišla. Nahnevaný kráľ ju schytil za bundičku a od hlavy po pety jej ju rozdrapil. V tom ho oslepil bleskot slniečkových šiat. Hneď ju spoznal a prosil, aby mu odpustila. Ale ona to však už dávno urobila. Onedlho sa konala svadba a tancovačka nad všetky tancovačky. Po svadbe sa dievčina vybrala navštíviť svojho otca. Chudák, moril ho žiaľ, že sám si dcéru do sveta vyhnal a dcéru si ani nespoznal. Hneď mu povedala, kto je, a otca aj so svojím mužom zoznámila. Vyrozprávala mu všetky svoje útrapy i radosti, čo pozažívala. Potom sa tešili všetci spolu a tešia sa až doposiaľ, ak nepomreli. A zazvonil zvonec a rozprávky je koniec. Lúči sa s vami teta Silvia z knižnice. Prajem vám naďalej čarokrásny deň.